Priatelia, vo štvrtok som navštívil firmu Slovensko IT. Je to slovenská štátna IT firma. A musím mať povedať, že výsledkom pôsobenia tejto firmy, keď ju riadila pani Remišová, je 27 pochybení, ktoré skonštatoval najvyšší kontrolný úrad. A dovolte, aby som vám povedal to, čo je až neuveriteľné, že sa vôbec mohlo diať. Tu je faktúra, ktorú sme vystavili pani Remišovej za škodu, ktorú spôsobila, pretože počúvajte, 8 mesiacov nedala žiadnu prácu ľuďom, ktorých prijali do tejto firmy, platila lukratívne priestory, platila platy, mzdy, platila energie. Stálo to 2 milióny 800 tisíc bez toho, aby od zamestnancov vyžadovali, aby čokoľvek urobili. Kto z vás by nechcel robiť vo firme, kde príde, dostane plný plat, sedí v krásnom priestore a zamestnávateľ od neho nechce nič? 2 milióny 800 tisíc eur je faktúra pre Veroniku Remišovú. Po druhé, kto by nechcel robiť vo firme, kde nie je dôchodkový systém, a teda nikto nevie, či tu ste, alebo nie ste. Toto je takisto management pani Remišovej. A možno perlička, predstavte si, že mnohí zo zamestnancov pracovali aj na home office, teda pracovali z domu. A neuveríte, toto je asi jediná firma, kde si zamestnanci na home office žiadali preplatiť aj nadčasy. Toto je výsledok riadenia pani Remišovej a toto odzrkadľuje to, ako vlády Igora Matoviča a Eduarda Hegera riadili tento štát. Naozaj ho riadili tak, že ho doriadili, takisto ako túto firmu, ktorá má teraz existenčné problémy, a my urobíme všetko preto, aby táto firma urobila reštart, lebo doteraz, keďže sme v IT spoločnosti, to pôsobenie bolo error.